Però i suoi iné kritéria ako cena. Dvaja takí muži sedeli vo vinárni a jeden sa toho druhého pýta, prosím ťa, čo by si sa radšej zriekol, žien alebo vína? A on hovorí, no, závisí od ročníka. No, je tam jedno neslušné slovo, ale to, keď sa nepovie, tak to je no, zlé. Skús. Kedysi... To je neslušné slovo. Áno, v Šenkvickej vieche boli kolegovia počas pauzy na tom a tam odohral sa takýto enologický dialog. Jeden hovorí, to víno je kyselé. A druhý hovorí, čo je kyselé? Hlavne, že hlavu je. To, inak sa to nedá povedať, sa ospravedlňujem. Ako počiatok jedine, tak, v počiatkovom jazyku. Ale...